Tak takto u nás vyzerá halloweenská party. 25.11. v roku 2018 sme uploadli prvé video na YouTube kanál Mlynská TV. Bolo to video o halloweenskej party v roku 2018. Začali sme pravidelne každý mesiac nahrávať videá na školský YouTube kanál a začali sme s plno ďalšími projektmi ako trvá séria OFF alebo aj videá, v ktorých sme navštívili bežnú vyučovaciu hodinu. Na našom školskom YouTube kanále môžete nájsť videá aj o našej škole, ako napríklad učenia techniky, učenia informatiky alebo telocvičenia. Taktiež tam môžete nájsť videá, kde robíme rozhovory s nejakými našimi učiteľmi, poprípade robíme rozhovory s úspešnými reprezentantmi našej školy. Za celú dobu existencie našeho školského YouTube kanálu sme dosiahli krásnych 10 598 zhliadnutí, 111 odoberateľov, dokopy sme nahrali presne 61 videí a to nepočítame videá, ktoré sa akurát strihajú a pôjdu ako decembrový zostrih. A teraz trochu štatistik. Presne o rok by školský kanál Mlynská TV mal mať 205 odoberateľov a 31 443 zhliadnutí. Čo znamená, že budeme mať presne o 4491,857142,86 krát viac zhliadnutí, ako má obyvateľov obec Príkra. Samozrejme, tieto štatistiky sú odhadované portálom Social Blade, ktorý ich vyhodnocuje na základe našich doterajších štatistik. To znamená, že tieto predpovede nemusia byť 100% pravdivé, ale sú iba vyhodnotené na našich doterajších štatistikách, ktoré sú veľmi pozitívne. V priemere dávame videá, ktoré majú okolo 3 minút času a priemerná doba pozerania sú 2 minúty. Čo znamená, že každý druhý človek toto video hneď vypne, ako ho zapne, ale taktiež aj každý druhý človek ho dopozerá do konca. A to mi nevychádza. Hlas démonické entity, ktorý vás sprevádzal týmto videom a budete ho najbližšie počuť až o rok pri podobnom špeciáli, sa s vami lúči. A úprimne sa teším na to, ako bude naša školská televízia vyzerať, keď budem natáčať video 2 roky Mlynskej TV. Ak sa radi smiete, je tu pre vás behind the scenes a ešte nepodarenejšie zábery. Ak máte radi šport, tak sú tu pre vás tieto reportáže. Lyžiarsky 2019, telocvičňa a úspechy strelcov z našej školy. Ak ste vášnivými čitateľmi, sú tu pre vás tieto reportáže. Marec mesiac kníh. Ak sa radi zabávate, tak sú tu pre vás Fašiangi a Halloween Party, ktorá je taktiež aj našou prvou reportážou. Pre Mlynskú TV. Demonská entita, čo vás prevádzala týmto videom, ale dáme dievčatám kus slávy. Alex Farkašová a Ela Felvideky.